V vrstvách ovzdušia od západu sa dostal v uplynulých dňoch teplejší vzduch, tak pri Zemi je podchladená vrstva, nad tým je teplejší a medzi nimi sa tvorí oblačnosť, tzv. Inverzná vrstva. A tá inverzia zabraňuje, aby dym z komínov a všetko to, tie exhalaty, aby stúpali do výšky, aby sa to rozptylovalo. To sa udržiava pod tým. A hustne to a hustne a od tej vrstvy, ktorá je, dajme tomu niekoľko 100 metrov nad zemou, tak postupne to hustne až k zemi. A to je celá, ja by som to ani nenazýval ako oblakom, lebo to je v podstate vrstva, ktorá je až na zemi, preto ľudia takto dýchajú a je to nepríjemné. Ja som v minulých rokoch párkrát išiel cez Ružomberok, ale ja som povedal, tu by som v živote nechcel bývať. To je strašné, to sa nedá dýchať. A teraz, keď majú úplne kritickú situáciu, tak toto by sa malo riešiť vyslovene ako prednostne v rámci celej republiky. No ale to som trošku odbočil. Môžeme teda povedať, že je tu tá tlaková výš, tam hore na severe je